Dobrý deň, teda dovolte aj mňa privítať vás pri ďalšej diskusii Európskej noci výskumníkov, ktorá ale možno dlho nebude mať tento názov a o tom, prečo sa budeme rozprávať práve teraz, pretože veda to nie sú iba výskumníci, ale sú to aj výskumníčky, na čo pravidelne upozorňuje napríklad aj talentový program L'Oréal UNESCO pre ženy vo vede. No lenže názov Noci výskumníkov túto dôležitú skutočnosť zatiaľ bohužiaľ nereflektuje. Takže o tom všetkom sa budem rozprávať dnes s mojimi panelistmi a panelistkami. Dovolte mi teda privítať ich. Je tu s nami pán výkonný riaditeľ SOVY a Európskej noci výskumníkov, pán Lubomír Bilský. Dobrý deň. Je tu s nami aj pani Lucia Molnár-Satinská, vedecká pracovníčka z Jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň. Je tu s nami pani Miroslava Rabajdová, biochemička z Ústavu lekárskej a klinickej biochémie v Košiciach a tiež je laureátka talentového programu L'Oréal UNESCO pre ženy vo vede. Dobrý deň. Dobrý deň. A v neposlednom rade je tu pán Gabriel Bianchi, zástupca riaditeľky Ústavu výskumu sociálnej komunikácie zo Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak na úvod, aby sme si niečo pozreli, vypočuli o pani Rabajdovej, laureátke tohto talentového programu, tak by som poprosila réžiu upustenie krátkeho medailóniku. Do talentového programu L'Oréal UNESCO pre ženy vo vede som sa prihlásila s projektom neinvazívnej diagnostiky zmien v in vitro fertilizačnom procese pomocou RNA molekúl. Neplodnosť v súčasnosti postihuje viac ako 15% populácie, čo tvorí skoro 48 miliónov neplodných párov a za fyziologických podmienok v procese asistovanej reprodukcie je najdôležitejšie vybrať kvalitnú spermiu, kvalitné embryo a rovnako, aby bola mama, žena pripravená na proces umelého oplodnenia, čiže mala vnímavé receptívne endometrium. V našom výskume na Ústave lekárskej a klinickej biochémie Lekárskej fakulty UPŠ v laboratóriu výskumu reprodukcie a plodnosti sa práve touto otázkou zaoberáme. Snažíme sa nielen vybrať kvalitné embryo, vhodné na transfer, ale embryo s najvyšším implantačným potenciálom a na druhej strane sa venujeme aj receptivite endometria, čiže vnímavosti maternice ženy. Moja každodenná práca mi ukazuje, že je privilégiom byť ženou vo vede a bola som inšpirovaná mnohými ženami nielen zo súkromnej, ale aj z odbornej sféry a je skvelé, ak práca nie je prácou, ale je aj vašim koníčkom. Ako mladej vedkyni mi najviac pomohlo dlhoročná systémová podpora, nielen z hľadiska vedeckého výskumu, ale aj z hľadiska pedagogického procesu na Lekárskej fakulte Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, ale aj konkrétne na našom Ústave lekárskej a klinickej biochémie. Boli sme učení systémovo pracovať, navzájom sa inšpirovať, hlavne prepájať výskum z hľadiska interdisciplinarity a snažiť sa získavať medzinárodné kontakty a projekty. O budúcnosť žien vo vede sa vôbec nebojím, lebo už aj v súčasnosti si všetci uvedomujeme, že je úplne jedno, či je to žena alebo muž. Veda sa ľahšie tvorí, ak ju tvoria ľudia spoločne a snažia sa o spoločné ciele a výsledky či už základného alebo aplikovaného výskumu. Mladým vedkyniam na Slovensku by som odkázala to, čo hovorím svojej 7-ročnej dcere Dorotke a 4-ročnému Jonášovi, keď čítame večer príbehy rebeliek. Snívajte viac, mierte vyššie, bojujte s pokorou a ak budete o sebe pochybovať, verte, že všetko dokážete. Ďakujem za tento krátky medailónik. Ešte predstavím seba. Moje meno je Barbara Zmušková, som editorkou portálu Euraktiv Slovensko. Takže pani Rabajdová, čo pre vás znamená byť teda laureátka tohto ocenenia ženy vo vede? A možno všeobecne, čo podľa vás môže znamenať takéto ocenenia, to, že sa rozprávame o úlohe žien vo vede? Môže to otvoriť nejaké dvere, alebo ako to môže pomôcť tým ženám vo vede? Tak ďakujem za tú otázku. V prvom rade my tú vedu nerobíme kvôli oceneniam. Samozrejme, každé ocenenie poteší. A možno, keď človek získa to ocenenie, tak je s tým spojený nejaké mediálne výstupy a tak ďalej. Čiže pomáha to zvýšiť to povedomie o vede ako samotnej. Nechcem hovoriť, že ženy vo vede, hoci je to L'Oréal UNESCO ženy vo vede a my si veľmi vážime, že pre nás je tá osobitná súťaž určená.
ale môj názor je taký, že nezáleží od pohlavia. Dobrý vedec a akýkoľvek pracovník v ktoromkoľvek odvetví môže byť ako žena, tak aj muž. Samozrejme, ak je ocenená tá práca, či už v oblasti výskumu alebo v akejkoľvek inej časti, tak to prináša také zádozučinenie. Ale ja by som chcela zdôrazniť, že to nie je len moja cena, pretože za týmto výskumom je obrovské množstvo iných vedcov, pracovníkov, spolupracovníkov, klinických špecialistov v oblasti reprodukčnej medicíny a v konečnom dôsledku aj ostatných kolegov a nadriadených šéfov a vedení z Lekárskej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, ktorí nám vytvárajú priestor na to, aby sme mohli robiť výskum aj v tejto oblasti. A viete nám možno prezradiť teda, či už vďaka tomuto oceniu, alebo kam ďalej sa posunie teraz váš výskum? Tak my nespíme na Vavrínoch, v podstate ten výskum robíme kontinuálne a samozrejme verím, že to ocenenie pomôže aj tomu, že pri získavaní grantov tam budeme mať takúto ďalšiu pomyselnú čiarku, že už niekto ocenil výsledky nášho výskumu a my sa nezaoberáme len analýzou embria, ktoré je to najlepšie pre transfer do maternice, ale aj embria, ktorý má najvyšší implantačný potenciál, ale rovnako skúmame aj vnímavosť maternice u ženy, lebo sú to také spojené nádoby, čiže dobrá spermia, ako som povedala, kvalitné embryo a vnímavá maternica. Čiže verím, že ak budeme ďalej podávať medzinárodné projekty a ďalšie veci, tak vlastne nám to napomôže aj v tom zvýšení kreditu toho nášho výskumu. To je určite dobrá pointa, že pri nejakom získavaní ďalších grantov, že to môže pomôcť takéto zviditeľnenie. Poďme už ale možno na ten samotný ospravedlňujeme sa, na ten samotný názov, teda Európskej noci výskumníkov. Tak pán Bilský, keby ste nás vedeli previesť takou genézou, celou tou diskusiou, ktorú ste mali ohľadom toho, že teraz ten názov nie je taký rodovo inkluzívny, momentálne ukazuje iba na tých mužských výskumníkov a teda prezradiť od ďalších ročníkov, aký bude mať názov celé toto podujatie. No, ďakujem pekne. Takže viete, všade to deklarujeme, že už sa jedná vlastne o 17. ročník tohto podujatia, kedy kontinuálne sme mali vlastne tento názov Európska noc výskumníkov, takže o to ťažšie pre nás bolo pristúpiť k takému rozhodnutiu, aby sme takýto zavedený názov upravili. Ale viedlo nás k tomu v podstate už niekoľkoročné možno diskusie, ktoré vždy sa odohrali spravidla po aktuálnom ročníku Noci výskumníkov, kedy sa na nás obracali niektoré vedkyne a teda namietali, že necítia sa celkom zahrnuté do toho pomenovania, do toho názvu. To je tá jedna rovina. Najmä sa to odzrkadlovalo napríklad pri tričkách, kde mali nápis, že som vedec, takže to bolo také najokatejšie, čo im možno prekážalo. A v prvom momente, keď mňa s touto myšlienkou oslovili kolegyne z iniciatívy za zviditeľňovanie aj žien vo vede, nepovažoval som to, priznám sa, až za také potrebné, aby sme k takéto zmene pristúpili, pretože sme všetci zvyknutí na používanie toho generického maskulína a brali sme to v podstate inkluzívne, že tým, keď povieme vedec, že tam samozrejme v tom myslíme, že sú zahrnuté aj ženy. A taktiež sme si mysleli, že každý, kto príde na to podujatie, tak vidí, že je tu minimálne toľko žien ako mužov z pohľadu tých vystavujúcich vedcov. Ale práve v rámci takého ďalšieho rozhovoru nás naozaj presvedčili, že možno, že má zmysel sa nad tým zamyslieť a zvážiť teda túto zmenu. A naozaj tým, že je to názov podujatia, neznamená to, že to teraz chceme v každej vete, ktorú budeme hovoriť, tak zdvojovať výskumníci, výskumníčky, ale naozaj, že pri tom názve by asi stálo za to, keby to nebolo rodovo exkluzívne, hej, hneď to pomenovanie, ale práve naopak inkluzívne. No a preto sme sa rozhodli, že by sme skúsili vymyslieť nejaký taký rodovo neutrálny názov podujatia, no a najviac sa nám pozdával teda názov Európska noc vedy a preto teda od budúceho roka alebo pristupujeme k zmene tohto názvu. Nechceli sme to tiež urobiť zo dňa na deň, to rozhodnutie, aby sme na to ľudí pripravili, lebo tiež sú zvyknutí na tento názov.
Takže preto sme sa rozhodli ísť na to postupne a sme túto myšlienku začali zverejňovať v priebehu tohto roka. Teraz tomu venujeme aj teda takýto priestor. Tam potom na takej plachte, ktorú máme pri východe, kde ďakujeme návštevníkom, tak tam máme uvedené, že sa vidíme na Európskej noci vedy 2024. Takže veríme, že to nebude také bolestivé, ten prechod na nový názov. A zároveň som presvedčený, že za pár rokov si na to zase všetci zvykneme a bude nám to možno prípadať už také prirodzené ako ten súčasný názov. Je to vlastne taká historická príležitosť. Všetci sme pri zrode takej novej Európskej noci výskumníkov. Teším sa, keď uvidím tú Európsku noc vedy 2024. Bude to zase niečo iné. Asi súhlasím s tým, že Európska noc výskumníkov a výskumníčok by sa trochu obohralo stále opakovať, ale to je iba môj názor laický, takže spýtam sa pani Molnár-Satinskej, odborníčky predsa len na ten jazyk. Ako podľa vás je dôležitá tá rodová inkluzívnosť v jazyku a čo možno hovoríte na toto riešenie, ktoré zvolili v Európskej noci vedy? Ja som veľmi rada, že hovoríte aj o tom, že či sa to ujme. A musím sa vám priznať, že ja už niekoľko rokov toto podujatie nazývam vo svojom okolí Európska noc vedy. Čiže teraz je to také milé, že sa to stalo, lebo nebolo to na schvál, nekomunikovali sme o tom, ale myslím si, že čo sa týka toho významu toho podujatia, že ten význam sa nezmení. Je to oslava vedy a výskumu, rovnako ako výskumníkov a výskumníčok, ale na to, aby bol, ten názov musí byť ako keby stručný a keď je aj inkluzívny, tak podľa mňa je to obrovské plus. A je veľmi ako keby pozitívne to, že sa o tom riešení diskutovalo, že je to postupné a že sa využili také prostriedky v slovenčine, ktoré neznejú tiež nejak veľmi inovátorsky, takže si myslím, že je veľká šanca, aby bolo akceptované širokou verejnosťou. A navyše vlastne sme stále v súlade s tým prekladom, keďže sme súčasťou celoeurópskej iniciatívy European Researchers Night, tak stále vlastne nám ten preklad je v podstate v poriadku a ostane nám aj skratka, ktorú sme používali ako NV, tá zostane vlastne tiež nezmenená. Áno, nezávidím vám, že ste museli toto riešiť, ale našli ste podľa mňa také celkom šťastné riešenie aj vzhľadom na túto skratku. Pán Bianchi, obrátim sa na vás. Ako to napríklad riešite teda vy, alebo stretli ste sa možno s nejakými ďalšími takýmito diskusiami a tiež ako je teda u vás dôležité myslieť na ženy výskumníčky. Nielen možno iba to jazykov, ale môžeme sa už trochu presunúť aj viacej do praxe. No, ja by som sa predsa len vrátil k tomu jazyku, lebo máme úplne čerstvé výsledky jednej analýzy. Práve analýzy používania rodovo citlivého jazyka na prvej strane webu Slovenskej akadémie vied, kde sú všetky novinky, každý deň niekedy aj niekoľko správ nových. A urobili sme porovnávaciu analýzu, že či sa dá vyanalizovať, že vplyvom prijatia plánu rodovej rovnosti a vplyvom toho, že sme rozvírili ten diskurs o hľadaní rodovej rovnosti v Slovenskej akadémii vied, sa zmenilo aj to rodovo citlivé vyjadrovanie. A musím povedať, že predbežne sa nám ukazuje, že naozaj áno, je tam jedna odpoveď, že áno, pretože z tých 4 foriem, ktoré rozpoznávame v rodovo citlivom jazyku, jedna, tá inkluzívna, kde sa menovite povie, že ženy aj muži, vedkyne aj vedci, tak tá štatisticky významne narástla v tých správach, ktoré boli publikované tento rok. To znamená 2 roky po prijatí plánu rodovej rovnosti. Ostatné tie negatívne formy, alebo tá forma neutralizačná, tie sa nezmenili v podstate až tak veľmi zásadne, ale ten výskyt toho explicitného, inkluzívneho vyjadrovania ten sa výrazne zvýšil. Takže to ja považujem za jeden indikátor toho, že akákoľvek zmena musí byť komplexná a nemôže byť jednosmerná a jednorozmerná. A preto je dôležité mať nejakú štruktúru, lebo tak ako iné problémy sú strašne mnohodimenzionálne, tak aj výzva smerovať k rodovej rovnosti je mnohodimenzionálna. Je politická, je ekonomická, je kultúrna a tak ďalej a tak ďalej. A bez štrukturovania takého zložitého problému je ťažko sa v nejakých akciách niekam dostať. A preto sme veľmi radi, že sa podarilo teda v Akadémii vied presadiť a prijať ten plán rodovej rovnosti. A ten nám dáva také možnosť aj odškrtávať si a dávať si tú pozitívnu spätnú väzbu, že opäť sa nám niečo podarilo, nejaký nástroj pomocný alebo nejaký indikátor vylepšiť.
Súhlasím. Myslím, teda nikto z nás to neberie tak, že zmenou jedného slova sa teraz vyriešia všetky problémy, alebo že zrazu prídu ženy od malička v húfoch do vieda, do technických oborov a do vedúcich pozícií a všade, kde tie ženy chýbajú. Je to naozaj komplexná otázka, ale prečo to neurobiť, prečo nezačať, prečo nekomunikovať vlastne od začiatku aj inkluzívne, ale šla by som možno aj predsa do tých praktických záležitostí. Tak možno pani Rabajdová, z vašej skúsenosti, tak čo tak hrozí vo vede, vo výskume, keď tie ženy tam nie sú prítomné, keď tá ženská perspektíva tam chýba, či už pri dizajne, alebo aj vyhodnocovaní výsledkov? No, tak ja som veľmi zlý príklad na odpoveď na túto otázku, pretože ja som z prostredia biomedicíny, kde sme počuli aj pri odovzdávaní ceny L'Oréal UNESCO ženy vo vede, že práve tá biomedicína je najviac zastúpená ženským pohlavím, až, ak sa nemýlim a pamätám si dobre, 66%. 62% life sciences ako také, hej, a v tej biomedicíne je to možno niečo viac. Čiže 62%. Ak to vezmem na našom ústave lekárskej a klinickej biochemie na lekárskej fakulte, my sme početné osadenstvo žien. Prednostka ústavu je žena. Pán rektor, profesor Pelasi na univerzite vybral a má 4 prorektorky. Pán dekán, profesor Jarčuška, má 3 prodekánky. Čiže presne v tej našej oblasti, nehovorím, že tento problém nie je, ale je v minoritnej časti. Ale ja si viem predstaviť, ak by som sa mala zamyslieť nad tým, že kde by sa to mohlo odzrkadliť, samozrejme, ak prídeme na kliniku neurochirurgie alebo chirurgickú kliniku, tak tam je početné osadenstvo mužov. Ale my sme už od podstaty rozdielni. Ženy majú iné kompetencie, ktoré sú viac navonok a vedia ich využívať, napríklad ako lepšie organizačné schopnosti. Opravte ma, ak sa mýlim, môžu mať lepšie emocionálne EQ, vedia byť viac empatické, možno majú iné analytické myslenie v porovnaní s mužmi, takže presne tieto kompetencie ženského pohlavia, takisto aj v manažovaní, tá schopnosť empatie by sa mala možno prejaviť inak ako pri tom druhom pohlaví. Ďakujem. Ja možno môžem povedať ešte za nás, my teda v Euraktive nie sme vedci, výskumníci, ale snažíme sa brať ohľad na to, aby pri podobných diskusiách, ktoré moderujeme, sme mali vždy ženské zastúpenie. Nestačí to napríklad, aby iba žena moderovala diskusiu, ktorá je s mužmi, pretože potom tie perspektívy, a či už sa rozprávame o vede, o výskume, alebo sa rozprávame o eurofondoch, tak vždy prichádzame na to, že tá ženská perspektíva tam chýba, alebo keď sa už riešia nejaké politiky, tak napríklad, čo je veľmi zaujímavé, že pri výskume zahraničnej politiky, tak sú rôzne štatistiky, že keď sú ženy zapojené na diplomatických pozíciách, tak ľahšie sa nachádzajú také konsenzuálne, mierovejšie riešenia. Ale spýtam sa teda, možno pán Bilský, teda vy šéfujete takéto veľké organizácii, ktorá organizuje takéto veľké podujatia, tak ako teda dbáte u vás okrem tohto zmenu názvu, čo je teda super iniciatíva, a ako dbáte na takéto väčšiu inkluzivitu, zapojenie žien alebo možno iných menšín? To by som len uvedol na pravú mieru, že tá naša organizácia nie je až taká veľká ako toto podujatie, hej, takže to robíme v pomerne malom počte ľudí, vďaka teda aj partnerom, ako ste teda aj vy, Euraktiva a Slovenská akadémia vied a teda Centrum vedecko-technických informácií, ale samozrejme v rámci našich aktivít projektových sa zapájame aj do takýchto, ktoré riešia minimálne okrajovo aj túto problematiku. Jedným z nich je teda aj to spomínané ocenenie UNESCO L'Oréal, kde sme od vzniku teda tohto ocenenia na Slovensku partnermi, takže snažíme sa k tomu pomáhať takto zviditeľňovať ženy vo vede na Slovensku. Čo sa týka nášho podujatia ako takého, tak musím povedať, že tie štatistiky v podstate nám vychádzajú tak, že to zastúpenie mužov a žien je zhruba rovnaké. Minulý rok sme to presne pozerali, to bolo nejakých 59,5% a 60,5% muži a ženy. Či to som, tuším, zle povedal, že 49,5% a
50,5%. Myslím, že ešte v prospech žien to bolo dokonca. Takže z tohto pohľadu sa to javí, že naozaj to zastúpenie je rovnomerné, ale ako sme hovorili aj na diskusii do obeda dnes s pani prezidentkou, tak naozaj to je na tej úrovni vlastne tých nižších stupňov vedeckých, keď už sa pozeráme na docentov a profesorov alebo docentky a profesorky, tak tam je to zastúpenie žien už výrazne nižšie a aj v tých riadiacich pozíciách, aj keď teda UPŠ nie je toho priamo príkladom, ale je to tak, takže musíme naozaj dbať asi najmä na tie opatrenia, ktoré by pomohli ženám tým, že sú teda z objektívnych dôvodov trochu znevýhodnené oproti mužom, teda keď hovoríme o vede pri budovaní svojej vedeckej kariéry kvôli teda predovšetkým materským povinnostiam, tak musíme sa snažiť teda jednak o tom hovoriť a propagovať úspešné ženy, aby boli motiváciou pre iné mladé nádejné vedkyne, ktoré by mohli sa vzdať svojej kariéry kvôli rodine, ale niektoré dámy nám vedia ukázať, že teda aj pani Rabedová je tým príkladom, že sa to dá pekne sklbiť. Takže to je určite dôležité. No, takže asi takto my sa snažíme. Môžem na to zareagovať aj ja. Mne sa veľmi páči, že ste povedali, že snažíte sa organizovať diskusie tak, aby boli zastúpené ženské a mužské hlasy a perspektívy. A to je veľmi dôležitá vec, pretože často sa stáva, že hovoríme o nejakej rovnosti príležitostí. A to sa stáva napríklad v televíziách alebo v tých veľkých médiách, že veď pozvali sme aj ženy, ale oni odmietli účasť. Lenže oni tú účasť podmienujú takými podmienkami, kedy tie ženy nemôžu prísť. Čiže môžu to byť skvelé vedkyne, ktoré by mohli prísť do prime timeu televízneho, ale je to večer a oni to už popri práci a všetkom nedokážu zariadiť, takže prídu prezentovať tí kolegovia, ktorí môžu. Hej? A toto sú také drobnosti, že nemohla by sa tá primetimeová relácia o 3:00 po obede alebo cez obed nahrávať, lebo tá žena možno pôjde ešte do škôlky, musí sa učiť a tak ďalej. Hej? Že náš čas je naozaj veľmi obmedzený, všetkých čas je obmedzený, ale na takéto veci, keď napríklad nie sú vo vedení, v dramaturgii týchto relácií ženy, tak sa na to nemyslí a preto sa tie ženy nedostanú k slovu. Áno, je veľmi dôležité nebrať to iba tak pro forma, že snažili sme sa niečo odškrtnúť, ale je to aj z našej skúsenosti niekedy, že keď už treba kvôli tomu urobiť nejakú ďalšiu prácu, bude to stať nejaký ďalší čas, tak už je to brané ako trochu nejaká onštara. Ale rozšírim to možno vo všeobecnosti. Teraz sme v takej spoločnosti, kde toto rodové, menšinové citlivovanie čelí aj dosť veľkej kritike. Ľudia to berú tak, že je to niečo, čo je nám navnúcované, alebo že presne ako ste hovorili, pán Bilský, že 18 rokov sme to mali niečo, čo fungovalo, tak prečo to vlastne zrazu ideme meniť? Tak možno by som sa spýtala vás, pán Bianchi, na váš názor, že prečo je dôležité, alebo či si myslíte, že to je dôležité robiť tieto zmeny aj napriek tomu, aj keď sa to nejakej hlasnej časti ľudí nebude páčiť. No, tie zmeny je dôležité robiť preto, aby sme zvýšili kvalitu prostredia, v ktorom žijeme, lebo tá rôznorodosť je na rôznych úrovniach a tá rôznorodosť medzi mužmi a ženami je esenciálna pre kvalitu života, samozrejme. Ale ja by som sa vrátil naspäť k tej otázke, že tých opatrení, o ktorých sme aj trošku naznačili, že je potrebné robiť nejaké opatrenia na podporu napríklad mladých žien, ktoré chcú byť matkami a potom sú aj matkami, keď sa vracajú naspäť. Ale to už je vlastne v určitom zmysle sanácia problému, ktorý je na stole. Ale my by sme sa mohli zamyslieť nad tým, ako robiť prevenciu vytvorenia nerovností. A tá prevencia je v oslovení toho problému kultúrneho stereotypu, a nie rodového náplňou, ale kultúrneho, že chlapci sa hrajú s autičkami a dievčatá s bábikami. My žijeme v extrémne staromodnom, konzervatívnom kultúrnom prostredí, kde je vysoká horizontálna segregácia tých predstav o profesionálnom uplatnení mužov a žien. A to, že máme tie biovedy zasítené ženami a trošku aj nadsítené, to ukazuje krásne, že iba v tej oblasti, keď sme robili podrobný rodový audit v Slovenskej akadémii vied, iba v tej oblasti týchto life sciences neplatí ten zásadný rozdiel toho tzv. Deravého potrubia. Tam ženy naozaj dosahujú tie najvyššie graduácie vedecké a súčasne prevažný počet vedeckých manažeriek, čiže riaditeľiek ústavu, sú teda ženy a nie muži. Tam je to úplne naopak, ako
vo vedách o neživej prírode a v spoločenských vedách. Čiže tam, kde tie ženy sú prítomné, tak tam kariérne aj vedecky proste ten rozvoj normálne prirodzene funguje. A preto tá horizontálna segregácia je vlastne jedným dosť tragických kauzálnych podnetov na to, aby sa udržiavala potom nerovnosť neskôr. Hej. Vieme, že ženy tak pomaly presakujú už teraz do IT profesie, mierne, hej, a keď sa vyrovná tá kultúrna rozdelenosť predstav o tom, že na čo je žena dobrá a na čo je muž dobrý, tak to bude ten základný predpoklad preto, aby sme aj v tej vede, ale aj v každodennom živote mali vyrovnanejšiu situáciu. Čiže to je o kultúre, o všeobecnom prostredí. Pani Rabajtová, môžete zareagovať? Ja môžem nadviazať presne a potvrdiť to, čo povedal pán profesor, že ak my v tej kultúre ukážeme, že aj tie dievčatá majú možnosť sa proste hrať s tým legom a s tými autičkami, čo aj v súčasnosti majú, tak začnú presakovať aj do tých iných oblastí. A verím, že ten multitasking a tie ďalšie schopnosti a kompetencie ženy sa ukážu aj v tých technických vedách a potom tie percentá budú vyššie. Ja možno len taký malý príklad. Ja mám 2 deti a moja dcera lezie a robí skalolezectvo a keď sa jej spýta niekto, že prečo to robíš, veď je to nebezpečné. A ona odpovie, lebo môžem a ak viem, ako je to bezpečné, tak leziem. A teší ju to. A 90% chlapcov lezie a proste rovnako lezie aj moja dcera. A teraz už sa to otočilo tak, že v podstate na tie krúžky chodí 5 dievčat a 2 chlapci. Čiže ona ukázala iným tú možnosť, samozrejme nie len ona, že to môže robiť a zlanárila skoro polovičku triedy. Takže my potrebujeme mať tú možnosť. Môžem si krátko, ďakujem vám. Keď sme hovorili o tom materstve, rodičovstve a o deťoch, tak tam je dôležité si pomenovať a zakričať to nahlas, že my trpíme tým kultúrnym stereotypom, že matka by mala byť doma s dieťaťom do 3 rokov života toho dieťaťa. To je vlastne nejaký fenomén, ja by som povedal, takého kultúrneho teroru, lebo máme v Európe krajiny, ktorých to absolútne neplatí. Napríklad vo Francúzsku známa príhoda, pred rokmi mali nejakú pani ministerku, ktorá po 6 týždňoch od pôrodu svojho dieťaťa sa vrátila na svoju ministerskú stoličku. Hej. Nikto sa na ňu vo Francúzsku nepozeral ako na zlú matku. A keď sa pozrete na poradie krajín v indexe šťastia, tak Francúzsko je výrazne vyššie ako Slovensko. Čiže vo Francúzsku netrpí celý národ tým, že malé deti chodia od mami do nejakých jaslí, ktoré sú na každom rohu a tak ďalej a tak ďalej. Toto je zásadný kultúrny stereotyp, ktorý je obrovskou bariérou a mieša karty v celej tej problematike. My sme dneska do obedu diskutovali aj s pani prezidentkou, že ak sa tým ženám vytvoria podmienky také, aby nestratili ten kontakt so svojimi pracoviskami, či už je to na univerzite, alebo je to na Slovenskej akadémii vied, alebo kdekoľvek, áno, aby nestratili čiastočný kontakt, aby išli na ten 1 alebo 2 dní počas týždňa do práce, ak to dieťa môže ísť do jasličiek, alebo to ktokoľvek iný postráži, tak už to je pre nich extrémne dôležité aj pre ten kariérny rast, pretože nemusia odovzdávať granty, ktoré získali iným kolegom alebo kolegyniam, vedia potom naplniť tie ukazovatele a očakávania, ktoré sú pre nich dôležité v tom kariérnom raste, či už z hľadiska získania ďalších titulov v procese habilitácie alebo inaugurácie. Teraz pozerala na túto stranu, takže áno. Keď už sme sa dotkli tých kultúrnych stereotypov, tak ja by som len doplnila tú druhú stranu, že je super, že povzbudzujeme dievčatá, aby sa hrali s legom, lozili a všetko to isté robili, ale platí to aj naopak. Povzbudzujeme chlapcov, aby sa učili tej starostlivosti od malička, o starostlivosti od druhých, aby nezostávala iba na ženách. Malo by byť úplne normálne, že muž ostane deťmi, že muž nepomáha tej žene, že muž nestráži svoje deti, ale stará sa o vlastné deti, hej. Čiže preto by nemalo byť, že keď je niekde žena, tak nepýtame sa, že a s kým sú deti. No pravdepodobne s partnerom, alebo s iným rodičom, alebo teda, hej, že malo by to byť úplne normálne a žiaľ ešte na Slovensku úplne nie je, no. To potvrdil aj jeden náš výskumný výsledok. Pred rokmi sme hľadali model optimálneho muža medzi mladými ženami. Pýtali sme sa mladých žien vo fokusových skupinách, nech vytvoria taký ideálny profil, psychologický profil muža, ktorého by si predstavovali ako zo sna.
A ten muž bol teda dominantný, bol racionálny, hej, ale musel mať dve zásadné charakteristiky. Musel byť flexibilný. To znamená, musel vedieť to, že kedy má byť racionálny a kedy má byť empatický. Čiže mal mať obidva tie repertoáre a za druhé nesmel byť násilný. To boli dve kategorické požiadavky. Nulová tolerancia násilia, ktoré dneska stále v spoločnosti máme aj na úrovni najvyššej politiky a súčasne flexibilita, ktorá je veľmi dôležitá ako evolučná hodnota, ale to bolo v tej kultúre mladými súčasnými ženami formulované, áno, aby občas vedel sa starať, presne ako hovoríte, a občas vedel rozhodovať alebo potiahnuť. Ani nie občas sa starať, ale starať sa vtedy, ak je to potrebné. Presne. Keď treba. Tak. Ja som počula o takom zaujímavom prístupe, keď ste hovorili vlastne o tom, že kto ide na tú materskú alebo rodičovskú dovolenku, že niekedy, keď sa partneri rozhodnú, že sa vystriedajú, tak tým, že ide prvá žena, tak potom už je taká tendencia, že no, ale ona už to vlastne zvláda, ona už je na to zvyknutá, že potom v takomto nastavení väčšinou aj žena dokončí tú materskú, ale keď sa vymenia, že keď sa povedia, že prvý ide muž, tak vtedy vo veľa väčšine prípadov to skončí naozaj, že tých 50% časov, že sú to také rôzne spôsoby, ako inak nad tým premýšľať. Ale teda zaujímavé diskusie, takže ak budete chcieť hocikedy zareagovať, iba na mňa mávnite. Ale pán Bilský, možno vy, aj keď možno nie teraz vašej organizácie, ale určite počúvate tie rôzne skúsenosti vedcov, vedkyň, že čo je také nejaké, rada sa pýtam na také quick wins, že to, čo sú také rýchle veci, ktoré by sa vedeli aplikovať, či už vo vede, alebo možno aj v tom školstve, že čo by sa, ako by sa rýchlo dalo pomôcť tej situácii a zapojeniu žien do vedy. Hej, to sme zhodou okolností tiež diskutovali na obednejšej diskusii s dámami tu prítomnými a s pani prezidentkou. Tak určite jedno z tých opatrení je to, aby sa nejakým spôsobom bralo do úvahy tie materské povinnosti ženy vedkyne a tomu sa prispôsobili potom aj rôzne grantové schémy, granty pre mladých vedcov, vedkyne, kde tá hranica spravidla býva do 35 rokov, kde to práve tá matka sa vracia, povedzme, po svojich materských povinnostiach späť do aktívnej činnosti a už vlastne je okrátená o to. Takže dá sa prispôsobiť tieto schémy napríklad takto, aby sa ten vek mladých vedkyň, aspoň v prípade žien, posunul, alebo aby sa to to možno potom povedia kolegyne lepšie, aby sa to posudzovalo podľa toho času od nejakého skončenia stupňa kvalifikácie a podobne. Takže to je asi také najjednoduchšie a asi kolegyňa ma doplňa, lebo bolo tam viacero dobrých nápadov, takže... Ja by som možno povedala z toho môjho pohľadu jazykového, čo môže znieť tak banálne, ale je veľmi dôležité, aby sme prejavovali rešpekt vedcom aj vedkyniam a to môžeme začať od jazyka. A niekedy to aj nie je o tom, že nie je to len o tej rodovej inkluzivite, ale naozaj o takom všeobecnom rešpekte a niekedy si nemusíme uvedomovať, že kedy ten nerešpekt ukazujeme. Ja poviem taký príklad, že niekedy hovoríme na nejakých pracoviskách, je tam nejaký 70-ročný muž, nejaký profesor Novák, vymyslím si. A potom je tam nejaká kolegyňa, ktorú voláme naša Janka a môže to byť 50-ročná docentka. Že to je tá nerovnosť, pritom sú to obidvaja vysoko vzdelaní ľudia a tak ďalej. Alebo keď hovoríme o nejakých doktorantkách a postdoktorantkách, čo sú ženy s vysokoškolskými titulmi, so skúsenosťou vo vede, a hovoríme im dievčatá. Naše dievčatá urobili krásne podujatie. Môžeme o nich hovoriť ako o kolegyniach, alebo ich ozajstnými titulmi, že nie ako kolegyniach, myslím úplne neutrálne, že aby tá naša nejaká vedecká hodnota bola aj v tom jazyku odrazená. Možno pani Rabajtová, že či máte skúsenosti, či aj keď teda vy ste hovorili, že vy ste asi z tej jednej svetlej výnimky časy, a tak možno to asi dokazuje, že keď ste v takom prostredí, takže to vám možno pomohlo na tej ceste k tej excelentnosti vedeckej. Ale či máte teda takéto skúsenosti s nejakým dešpektom, alebo či počúvate od iných kolegyň, vedkyň, nejaké také problémy, ktoré majú? Skúsenosti s dešpektom asi nie, ale čo by som povedala, že chýba a ak by sme chceli podporiť ženy napríklad aj v tých technických oblastiach a ďalších odvetviach, tak
určite nejaké tréningy, napríklad komunikačné tréningy, tréning seba poznania, pretože ja si myslím, že my ženy sa v porovnaní s mužmi oveľa viac podceňujeme, nezaaplikujeme na nejaký grant, aj keby sme mali, pretože si myslíme, že nemáme dostatok času na prípravu, chceli by sme ho robiť oveľa viac detailne, myslíme si, že tie naše publikačné výstupy alebo ocenenia nie sú natoľko dobré, aby sme zapadli do tej kategórie tej určitej časti alebo výzvy, ktorá je nám ponúkaná. Teraz úplnou úctou a rešpektom voči pánom vedcom a rovnako aj pedagogickým pracovníkom a tak ďalej. Chlap si povie, že ale veď ja to nejako napíšem, veď to nemusím až tak detailne popísať, veď keď budú chcieť, tak si dožiadajú vysvetlenie a tak ďalej. A potom oveľa väčšie, čo je aj naša chyba, že to proste neskúsime, myslím na žien, čiže oveľa väčšie percento potom mužov aplikuje na tie dané výzvy alebo granty a tak ďalej a potom sa recipročne stáva aj to, že samozrejme, že oveľa viac mužov tieto granty získa. Čiže možno ani sa nepozerať na tú cestu dešpektu alebo toho vzájomného vzťahu, ktorý je veľmi dôležitý a aj v tomto by sa mali pestovať tie zdravé vzťahy a nastaviť nejaký etický komunikačný kódex, čo už je za hranicou a čo je povolené a ako sa navzájom rešpektovať, ale rovnako aj vytvárať portfólio z úrovni vedenia, aby si tie ženy oveľa viac verili, aby vedeli komunikovať, aby sa vedeli ohodnotiť ten self-management a tak ďalej. Ďakujem. Jasné, môžete. Ja by som to tiež len doplnila, že nejde len o vedecké granty, ale práve o tie funkcie. Že ženy sú veľmi málokrát vo vedení týchto inštitúcií a je to často preto, že nekandidujú, lebo si netrúfnú. Čiže je to o takej podpore, aj keď nejakej kolegyne, aby kandidovala vôbec, lebo ona by sa tam pravdepodobne možno aj dostala, ale buď si neverí, alebo si myslí, že by na to nemala čas, takže možno aj vytvoriť ten čas v rámci pracovného miesta a tak ďalej. Čiže sú to podľa mňa také konkrétne akoby ľudské opatrenia, ktoré sa niekedy ťažko dajú dať do nejakých pravidiel. Bolo by dobre, keby sa to dalo dať do pravidiel, ale je to veľmi ťažké. Zatiaľ to podľa mňa funguje skôr na takej ľudskej báze, na mentoringu, formálnom aj neformálnom a na takýchto veciach. Máme vlastne posledné nejaké 3 tohto podujatia, tak možno by som vám dala priestor, hoci kto si chce zobrať slovo, aby sme ukončili na takú pozitívnejšiu nôtu, že napríklad tá Európska noc výskumníkov má už 18. ročník, ten ďalší bude to Európska noc vedy 2024, na čom vidíme, že tam bude ten progres, ale ak by niekomu z vás napadla nejaký príklad toho, že ako sa tie veci zmenili, že predsa len nejakú cestu sme už ubehli a že tieto naše aktivity majú nejaký význam. Ja možno, ako nie priamo odpoveď na vašu otázku, ale povzbudiť nielen ženy, ale aj mužov, že najdôležitejšie sa je odhodlať niečo urobiť. A ak sa odhodláte niečo urobiť, tak každý ten neúspech je len vlastne zákruta na tej ceste k tomu cieľu alebo k tomu úspechu a je potrebné vytrvať v čomkoľvek, čo budete robiť a po pár rokoch buď niekomu pomôžete, alebo niečo nové vyskúmate, alebo budete spokojní sám so sebou a to je to najdôležitejšie. Tak aj nikto nechce teda niečo dodať, tak ďakujem pani Rabajdovej za pekné pozitívne slova nakoniec. Ja teda ďakujem všetkým panelistkám za čas, za túto príjemnú diskusiu. Teda pozývame vás na budúci ročník Európskej noci vedy a ešte za Euraktiv by sme chceli poďakovať za možnosť spoluorganizovať toto pekné podujatie. Ďakujeme.